Viete si predstaviť, že by ste zrazu stratili reč? To znamená, že by ste stratili schopnosť rozprávať a dokonca aj rozumieť ľuďom okolo vás? O afázii, teda o strate schopnosti rozprávať, sa dnes budeme rozprávať s naslovo za tým odborníkom, pánom profesorom Žoltom Čefalvajom, ktorý je logopedom a ktorý je odborníkom na afáziu naozaj. Dobrý deň, vítam vás u nás. Dobrý deň, prv. ďakujem pekne za pozvanie. Teším sa, že ste prišli, lebo vy naozaj sa zaoperate problémami s rečou a afáziou nielen v slovenskom meradle, ale dá sa povedať, že aj v európskom a v svetovom meradle, že vy máte pacientov skutočne z celého sveta, pán profesor. Takže v, ja by som sa vás naozaj ako prvé opýtala, aby sme to ľuďom ozrejmili, že o čom sa budeme rozprávať, že čo to teda afázia je. Ako vlastne sa môže stať, že stratíme reč, že stratíme schopnosť hovoriť? No afázia je všetko, čo od teraz budem hovoriť, bude vždy takým zjednodušením. Afázia je strata reči, ktorá vzniká, keď sa nám niečo pokazí v mozgu. A to pokazenie je najčastejšie mozgová porážka, alebo to môžu byť ešte trošku smutnejšie nejaké krvácanie v mozgu. Môžu to byť mozgové tumory, ktoré rastú a tlačia nejaké oblasti v mozgu. Môžu to byť nejaké traumy mozgu, nejaké vážne poranenia mozgu, respektíve čomu sa venujeme v poslednom období, je to nejaké neurodegeneratívne ochorenie. To znamená, že v mozgu existujú oblasti, a máme nejaké oblasti, modernejšie to voláme, že takú jazykovú sieť, ktoré keď sa pre nejaké ochorenie, poškodenie v mozgu, naruší uh -huh. tieto oblasti, tak strácame reč. Je to také veľme, veľké zjednodušenie, lebo strácame reč v zmysle, že nevieme dobre produkovať, vyslovať slová, tvoriť vety. Súčasne v tak, a by som povedal, že skoro vždy, máme problémy s porozumením reči. Tu chcem upozorniť, že nie s tým, že nepočujeme reč, pročujeme reč veľmi dobre, ale nevieme dekódovať, porozumieť význam toho, čo nám iní hovorí, alebo a týka sa to žiaľ aj písania, aj čítania. Hmm. To znamená hovorená reč, ale aj písaná reč. Ho takže ho hovorená reč, porozumenie reči, písaná reč, čítanie. To je, keď si to človek predstaví, ako keby sa ocitol v úplnej komunikačnej izolácii. Že nie že neviete vyjadriť, čo potrebujete, ale ani nerozumiete tomu, čo hovoria ľudia okolo vás a neviete to dať ani písanou formou, ani si neviete prečítať, keď vám niekto niečo Áno, napíše. V tom najhoršom prípade je to tak, to je taký jeden typ afázie. Myslím, že som hovoril, že teda toto je afázia, mhm. existuje samozrejme niekoľko typov. Tá, o ktorej ste tak teraz hovorili, to je taká sama globálna fáza, kde naozaj nie je schopný nič produkovať, nič rozumieť, nevie prečítať a spoznať ani svoje meno z viacerých mien a nevie napísať nič, aby čarbal. To je tá najťažšia. Mm. Ale to znie veľmi smutne, je to veľmi, veľmi mm. taký ťažký klinický obraz. Ale samozrejme v rámci tohto klinického obrazu a fázy existujú takéto ťažké stupne. A chvála Bohu, existuje veľmi, veľmi mierne stupne, iný typ a kde celkom dobre rozumie, nerozumie komplexnejším vetám, celkom dobre vie prečítať, ale neporozumie textu, vie niečo napísať, ale nevedel by napísať celý list, no a, a vie hovoriť celkom dobre, ale niektoré slová mu ťažšie prídu na jazyk. Aha. V, možno aj na mysel, ale keď uh, takto hovoríme uh, v, o týchto pacientoch, ktorí teda majú rôzny stupeň postihnutia tej ano. reči, aj rôzny stupeň teda porozumenia reči a tých ďalších vecí, ktoré sme spomínali, um, keď ku vám tí pacienti prichádzajú, uh, v, s akými problémami uh, ku vám prídu a ako vy vlastne odhalíte a zistíte, že aké to postihnutie je, na akej je úrovni a čoho všetkého sa týka. Uh. Ja som klinický logopéd, ale teraz posledných 10-15 rokov robím najmä výskum a prednášam na univerzite, či tú klinickú robotu robím zriedkavejšie a neskôr sa v rozhovore toho k tomu môžeme viac venovať, ale ako to je u logopédo bežne. Je to tak, že väčšinou dostanú od neurológa väčšinou je to neurolog, alebo internistu e, žiadanku na to, aby pacienta vyšetrili, lebo zistili, že pacient dostal cievnú príhodu alebo niektoré z tých ochorení, ktoré som spomenul, že tu už aj lekár zistí, že nejaký problém s rečou je. No a úlohou logopédovie, klinických logopédov je, aby zistili typ a fázie, čiže ktoré jazykové oblasti sú zasiahnuté a rovnako aj aby zistili mieru zasiahnutia. Môže niekto mať problém iba s málo frekventovanými slovami a môže niekto mať problém iba s komplexnejšími vetami, ale niekto môže mať obrovský problém nazvať toto, že čo je tento predmet pred ním, alebo porozumieť tomu, keď mu povieme, že ukážte, kde máte ucho, tak mu to nič nehovorí. Čiže tá miera zasiahnutia týchto jazykových procesov môže byť veľmi, veľmi variabilná ako na to ten logoped príde? Pomocou čo? Mm -hmm. Pomocou testov, pomocou toho, že sa snaží s tým človekom rozprávať. Asi je na to nejaký ucelený systém. Samozrejme. Existujú také dve línie. Mm -hmm. Jedna je, tak, jedno je tzv. klinické vyšetrenie, keď nepoužijeme testy a skúsený logoped z takého dlhšieho rozhovoru zistí skoro všetko. Ja po mojej asi 30-ročnej praxi by som povedal, že veľmi rýchlo, po niekoľkých minútach si vytváram hypotézu v hlave, mm -hmm. že aha, toto mu je a dávam mu také úly, aby som si o túto moju pracovnú hypotézu overil. Samozrejme, ale pre klinickú prax a pre výskum a pre publikovanie, ale aj naozaj pre klinickú prax, potrebujeme mať testy, ktoré sme my na katedre a na našom mm -hmm. pracovisku vytvárali, ktoré týmto pacientom dávame, aby sme naozaj nezabudli na nič, aby sme odhalili aj veľmi, veľmi diskrétne deficity, ktoré by sme možno pri takomto klinickom vyšetrení, pri rozhovore nezistili, respektíve, aby sme sa zamerali na každú oblasť. Takže aj klinické vyšetrenie, aj testy. Ja si viem predstaviť, že teraz mnohých ľudí napadlo, že Bože, ja som minule držal niečo v ruke, nevedel som si spomenúť, čo to je. Alebo vypadlo mi nejaké meno, poznám veľmi veľa ľudí, snažil som sa si spomenúť, nespomenul som si. A väčšina ľudí teraz asi dúfa, že to je možno len kvôli tomu, že mám stres, že mám toho veľa. Nie je to, dúfam, preto, lebo mi ten mozog vypovedáva službu a niečo sa tam začína diať. Viete aj toto odlíšiť? Alebo teda vieme ich nejako upokojiť? Áno, veľmi sa teším, že sa to pýtate, pretože po každom takomto interviu alebo rozhovore, ktorý máme my teraz... Mi často píšu, nájdu ma na internete a píšu, že prosím vás pekne, ja to mám. Chcem ale upokojiť väčšinu poslucháčov a divákov, že takéto problémy, ktoré ste vy pred chvíľou opísali, sa volajú, že anómia alebo porucha pomenovania, uh -huh. mávame vtedy, keď sme unavení. Čiže bežne to zdravý človek so zdravým mozgom môže mať. Mávame to, keď sme v strese, v angličtine je na to taký dobrý výraze stress-induced aphasia. Mm -hmm. stresom indukovaná anómia alebo porucha pomenovania. Mávame to za takých špecifických okolností, keď sme trošku vystresovaní a hovoríme s nadriadeným alebo niektorí ľudia, ktorí majú problém vystúpať pred ostatnými. Stres často urobí svoje. Ale podstatné je, že to nie je stále, uh -huh. občas sa to ako vstáva. A dôležité je, že keby náhodou takýto človek mal podozrenie, že niečo sa so mnou deje, tak ide k lekárovi, domňam sa k všeobecnému, ktorý ho potom, ak to pretrváva, pošle k neurologovi a zistiuje sa, či za tým je nejaký mozgový korelát, či za tým väčšinou sa robí komputerová tomografia, magnetická rezonancia, či za tým niečo je a keď je v mozgu v poriadku, tak samozrejme toto môžeme vylúčiť. Mhm. Samozrejme však, ale chcem povedať, že istý typ demencie, o ktorom budeme v tomto našom rozhovore hovoriť, práve začína týmto, ale o tom budeme trošku hovoriť neskôr, aby som naozaj nevystresoval. O tom, budeme, o tom budeme hovoriť neskôr, ale teda akože naozaj väčšina ľudí, ktorí majú problém skutočne s tým, že sa im občas nejaký výraz vy, vy, stratí z pamäti, tak naozaj je to skôr kvôli tomuto, ale v, keď sme hovorili aj o tejto primárnej progresívnej afázii, ktorá je teda prvým príznakom tejto demencie, Aho. ktorú ma bohužiaľ nechtiac a nedobrovoľne spopularizoval Bruce Willis, ktorý mm. ju dostal a postihuje pomerne, pomerne mladých pacientov. Dostaneme sa teda k tomu, ale v, ešte by sme si mohli povedať o tejto logopedickej terapii, o ktorej ste vyhovorili. Dá sa stav takýchto ľudí, hovorili sme o testovaní, o zisťovaní diagnózy, ale dá sa stav takýchto ľudí, ktorí majú naozaj, a určite sa dá, lebo sa to používa, problém s rečou po nejakej cievnej mozgovej príhode, alebo naozaj, že sa ten mozog nejakým spôsobom poškodí. Dá sa tá reč prinavrátiť? Dá sa to zlepšiť, táto schopnosť? alebo vrátiť do úplne pôvodného stavu? Á, rád poviem túto dobrú správu. Áno. Budem hovoriť v tomto programe o dvoch afáziách, teda afázia vaskulárna po cievných prírodách, teda, ktorá vzniká najmä pri takýchto ochoreniach a potom pri tých neurodegeneratívnych. Pri tom druhom mám menej, menej viac dobrých mm. alebo menej tých menej dobrých, dobrých správ, správ, ale v tom prvom prípade mám takmer dobré správy, mm. že tí pacienti sa všetci do istej miery môžu zlepšiť. Niektorí to nazývame, že skoro ad integrum, že sa zlepší úplne, že bude skoro taký jasný, istý, aký bol predtým, a, alebo niektorí možno nie až tak výrazne, ale sa budú zlepšovať. Je to ale, treba to úprimne priznať, nie len vďaka logopédom, aj, ale v tej úvodnej fáze, po cievnej príhode, nastávajú také zmeny v mozgu, ktoré tomu napomáhajú. Že v prvej fáze často má vzniká taký, že perifokálny edém, opuch mozgu, ktorý sa ale vďaka liečby stiahne, alebo vzniknú nejaké kompenzačné mechanizmy v mozgu, ktoré napomáhajú tomu, že sa to zlepší. Často sa zlepšujú v prvých dňoch, týždňoch aj spontánne. Dôležitá už aj vtedy logopedická terapia, ale keď už sa spontánne nelepšie, pacient, vtedy nástupuje veľmi intenzívne logopedická terapia. Keď ja robím výskum a robíme mapovanie efektivity, či sme efektívni, robíme to s pacientmi, ktorí sa už sami nelepšia. Je to niekoľko týždňov po v uh -huh. príhode. My s nimi robíme, ale ten výskum o tom, že či naša práca pomáha, je vtedy ako keby objektívna. Keď si ako keď, ten organizmus keď, nepomáha. Sám. Že, ne, že mozog už urobil všetko, čo mohol mohol urobiť, ale pomáhame my a chcem povedať, že máme veľmi veľa metód efektívnych, ktorými im môžeme pomôcť. Existujú minimálne dve línie. Jedna je taká, taká typickejšia, voláme to ako lingvistické alebo jazykovedne orientované, že snažíme sa tú narušenú funkciu obnovovať. A existuje taká druhá, voláme ju také, že pragmatická. A to je to, že uvedomujeme si, že pre niektorých pacientov, pretože je to to poškodenie mozgu je rozsiahle, to dlho trvalo. Výrazné zmeny nebudú, ale zlepšíme im komunikáciu. Uh -huh. Jedna pani profesorka, u ktorej som trávil isté obdobie v Spojených štátoch, sa preslávila vetou, že pacienti komunikujú s afáziou komunikujú oveľa lepšie, ako vedia hovoriť. Uh -huh. To je veľmi dôležité. A to je ako keby taký teoretický základ tejto druhej terapie. Keďže komunikáciu netvorí len reč, ale mnohé iné veci. Presne tak. V, ja možno teraz do toho vstúpim takou jednou svojou skúsenosťou. Ja som sa v živote viackrát, alebo teda dvakrát stretla s dieťaťom, ktoré malo Landa-uklefnom mm. syndrom. To je tiež taký špecificky zvláštne, veľmi raritné, vzácné ochorenie, ktoré možno môžete popísať. A tie deti práve mali vyvinutý naozaj náhradný systém komunikácie, vynikajúci so svojimi matkami, so svojimi blízkými, že to boli deti, ktoré stratili schopnosť hovoriť, asi aj schopnosť porozumenia reči, teda vlastnej mami naozaj bolo to ťažké to vidieť, mm. ale zároveň bolo úžasné vidieť, ako sa tie deti dokázali prispôsobiť tej situácii, ako dokázali komunikovať, ako si s tou mamou vedeli vytvoriť vyslovene vlastný jazyk. Aj. Takže Áno, keďže ja pracujem najmä s dospelými, veľmi zriedkavo som teda mal možnosť vyšetrovať a sledovať takéto deti, ale mal som. Musím povedať, že to nebolo ľahké obdobie, no. ako to aj vy naznačujete, že pred mojimi očami, keď som vyšetroval a sledoval dynamicky jedno dievčatko 5-ročné s Landau-Kleffnerovým syndromom, e, sa jej rozpadávala reč, najprv menej rozumela, začalo hovoriť agramaticky. Postupne po niekoľkých mesiacoch v podstate to bola nezrozumiteľná produkcia reči, skoro nič, iba perseverovanie, opakovanie nejakej slabiky bolestivé teda vidieť a pozerať sa na to. Ale keďže toto sa dotklo iba reči u tohto dievčatka, kognitívne ostatné funkcie, pamäť a ostatné e, mentálne funkcie boli úplne v poriadku, zachované že väčinou, zachované väčšinou do istej miery, takže to dobre kompenzovali. Dobrá správa pri tomto Landauovom, Krelefnerovom syndrome je to, že oni sa potom môžu zlepšiť. Aj toto dievčatko som zažil, Tri roky, myslím, potom sa vrátila do školy a, a, a rozprávala. Je to, taký, je to taký naozaj zaujímavý príbeh, zaujímavý syndrom, ktorý sa tak okrajovo páli. Tamto vlastne spôsobujú epileptické záchlapy v tak. centre reči a, a v centre pre, porozumenia reči. Ám, presne, je tak. to skutočne taký vzácny druh epilepsie, ktorý áno, áno, áno. Ale uh, keď sa vrátime teda k tomu, čo sme spomínali, hovorili sme o tej logopedickej terapii, keď uh, títo ľudia uh, za vami prídu. Je pri tejto terapii dôležitý čas. Treba vyzvať ľudí, mm -hmm. že keď naozaj mávaš blízky po nejakej ciernej mozgovej príhode alebo ďalších veciach s problémy s rečou, treba to riešiť čo najskôr. Myslíte teraz na dospelých, že? Na dospelých. Áno, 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 samozrejme na tú populáciu afatických pacientov. Áno. Hoci môže to vyznieť ako protirečenie voči tomu, čo som povedal, že v tej úvodnej fáze sa spontánne zlepšujú, len je otázne, čo s nimi alebo pro alebo Dôraz je na tom, že čo s nimi robíme. V tomto prvom období nám naozaj pomáha mozog, že sa zlepšujú aj sami. Len v tomto období im veľmi pomáhame poradenstvom, ako s týmto pacientom v tejto fáze komunikovať. Respektíve aj začať intenzívne pracovať aj s rečou. Viete, hle je to... Je to dramatické, ako to vznikne. Mm. Aj hovorí, že táto, toto ochorenie príde na koni a odíde pešo. Mm. Príde to úplne, úplne neočakávané. Zrazu pre, z ničoho nič. prestanú hovoriť, prestanú rozumieť. A v tejto fáze logopéd môže byť veľmi účinný mm. v tom, aby vysvetlil pacientovi, čo aj mne hovorili, že aký ste vy milý pán doktor, že vy tu sedíte hodinu s nami a vysvetľujete nám, čo mi je. A že veľmi mi to pomáha im a im, ich, tej ich rodine. Rodina je šokovaná. Jedna pani mi raz povedala, že pán doktor, buďte s nami trpezliví, my máme prvýkrát afáziu. Hmm. A touto vetou vyjadrila extrémne veľa, že nikto sa nepripravuje na to, že zrazu, raz v živote nebudem hovoriť. Povedala, že my. Použila plurál, lebo to sa dotkne je, jej, však ona s ním komunikuje a že nie sme na to pripravení a, a je to tak. Čiže v tej úvodnej fáze, keď sa spontáne zlepšujú, môžeme im veľmi pomôcť poradenstvom, ale aj prvými našimi logopedickými cvičeniami. A neskôr, keď sa to stabilizuje, že samo sa to už nelepší. Môžeme veľmi intenzívne pomáhať aj my rôznymi cestami. Keď ste hovorili o tom, že majte s nami trpezlivosť, že my máme afáziu prvýkrát, toto je niečo, čo sa určite dramaticky dotkne psychiky toho človeka, ano. pretože určite, naozaj ako som na začiatku povedala, je to strašidelné, nie je jednoduché stratiť svoju v podstate najdôležitejšiu vyjadrovaciu schopnosť. Ano. A v... Spolupracujete aj s psychológmi, riešia mm -hmm. toto zároveň, lebo títo ľudia sa často hnevajú. Oni môžu aj odmietať spolupracovať, keď to nejde tak, ako by si predstavovali. Takže pomáha vám aj psychológ? Samozrejme, na dobrých neurolog na neurologi dnes, popri samozrejme neurologoch, lekároch, sú vždy už dnes logopédi a neuropsychológovia respektuje psychológovia, ktorí pomáhajú v tejto oblasti. Jednak aj preto, že mnohí títo pacienti, čo ich úplne chápem, reagujú na toto depresiu. No predstavte si, 50-tník, ktorý je na vrchole svojej kariéry a zrazu spadne, má ochrnutie, polku tela, prestane hovoriť. No tak aj je to dôvod. sme to zažili naozaj. No, že... no a nechcem spomínať mena. Hej. Sám som sa jednomu 9 rokov mhm. venoval. 49-ročný, mhm. stratil reč prominentný slovenský herec. No aha, a, a, a zrazu sa ako všetko zmení v ich živote, tak samozrejme reagujú depresiou. Tak chcem povedať, že popri psychológoch veľmi často spolupracujeme s psychiatrami, uh -huh. ktorí e, naordinujú, ak je to indikované, antidepresíva a naozaj pomáhajú. A chcem povedať, že niekedy som bol sám prekvapený, však vieme, že ten čas, kým začne fungovať antidepresívum, je to Asi niekoľko mesiac, týždňov, týždňov aj, uh -huh. alebo niekoľko mesiacov, že na začiatku nespolupracujúci, odmietajúci, uh -huh. dokonca jeden povedal, že on už nechce žiť, mm. mi naznačoval. A po takejto psychiatrickej liečbe začnú spolupracovať. A je to úplne, úplne iná práca aj pre nás, keď máme na druhej strane stola pacienta, ktorý už chce žiť, má trošku nádej. A a, a chce spolupracovať, úplne inak robíme aj našu logopedickú. Na tom, sa, logopedickú. Dá na tom sa dá stavať a na tom sa dá dobre použi intervencia naša logopedická dobre aplikovať. Pán profesor, vy ste povedali niekoľkokrát o vašom výskume. Áno. Čomu sa v tom výskume venujete? A ja teda naozaj by som sa dotkla vášho mena, teda ako medzinárodného odborníka, lebo vy skutočne máte kontakty naozaj s ľuďmi, ktorí riešia podobné záležitosti po celom svete. Takže čoho sa váš výskum najmä týka? Aha. Veľmi veľa vecí robím. Teraz, ako keby ste sa mojej rodiny opýtali doma, že čo mu robí, aj manželka, aj moje deti stále musia počúvať o primárnej progresívnej afáze, aj kvôli Brusovi Willisovi, ale aj kvôli iným. Medzi iným, medzi tým, že pred piatimi rokmi som mal prvýkrát v živote 34-ročného mladého mm. muža, ktorý začal strácať reč pre neurodegeneratívne ochorenia. Som si povedal, že to už nemôžeme ignorovať. Začneme sa tomu intenzívne venovať. Tak v tejto fáze adaptujeme jeden veľmi známy britský test na zachytenie primárnej progresívnej afázy, mm. čo teraz robia v 16 krajinách sveta. Nedávno sme boli v Londýne na konferencii, kde sme si vymieniali skúsenosti, čo s tým. Samozrejme, popri tom, že vyvíjame testy, pre pacientov za fázi, aby sme ich čo najlepšie vedeli odhaliť. Robíme aj nové terapeutické postupy a overujeme ich na malých Aha. skupinách, ako fungujú. A aby som ilustroval, že tie testy nie sú iba tak, také, ktoré odhalujú, že čo nevie ten pacient, v čom zlyháva. Jeden z takých novších, to je taký veľmi špecifický dotazník, ktorý mapuje ich kvalitu života, ale on je unikátny v tom, a minulý rok sme s jedným mojim doktorandom dokončili adaptáciu, je o tom, že pacienti sami na základe takých veľmi špecifických otázok nám signalizujú, čo ich najviac v živote a v reči, v komunikácii trápi. A sám som úplne fascinovaný tým, že čo všetko som sa cez tento dotazník špecificky volá sa, že dotazník mm, dôsledku alebo... A, a myslím si, že... Fage Impact Questionnaire, teda takého, aký má dopad afázie. Áno, dotazník mm -hmm. dopadu afázie, um, že čo sme sa od nich dozvedeli a niekedy tieto informácie nám pomáhajú možno ešte viac ako test, mm. že v čom mu máme pomôcť. V že ja si môžem myslieť, že toto je veľký deficit, mm -hmm. toto by sme mali... A on povedal, že mňa to až tak veľmi netrápi, mňa trápi toto. Nemôžeme na tomto pracovať. Čiže je to o tom, ako to oni pociťujú. Ako pociťujú. A mne pani profesor Audrey Hollandu, ktoré som v Arizone na univerzite pracoval, povedala, že v závere, posledné slovo má pacient, mm. že vy ponúknite alternatívy, že vedeli by sme robiť s vami toto a vedeli by sme aj toto, ale že on má povedať, že ja chcem toto. A s jedným pacientom sme to tak aj mali. Ja som mal takú dobrú terapiu pripravenú v rámci jednej diplomov, že ja to ale nechcem robiť. Mm. A robili sme aj iné a má, má na to právo. Má na to právo, možno, že to tí ľudia naozaj aj tak vnímajú, že sa nechávajú viesť tým, čo majú pocit, že je pre nich dobré ano. a v, niekedy to môže možno naozaj, naozaj viac pomôcť. Ale vy ste mi týmto vlastne povedali, že uh, vašou vášňou a naozaj tomu, čomu sa venujete naplno, je práve tá afázia, ktorá je spôsobená teda týmito neurodegeneratívnymi ano. ochoreniami. My sme spomínali Brusa Willisa, spomínali ano. sme frontotemporálnu demenciu, pre ktorej je táto progresívna, primárna progresívna afázia vlastne prvým prejavom. Uh, my sme tu mali uh, pred nejakým časom pána profesora, Žilku, s ktorým sme sa rozprávali síce o e, skúmaní Alzheimerovej choroby, ale on už vtedy hovoril, že táto frontotemporálna demencia je na vzostupe, že skutočne e, zachytávajú tých prípadov viac, možno že je to aj vďaka diagnostike a že je to e, na rozdiel od Alzheimera, teda okrem toho, že má zložitejší vznik, to ochorenie, tak postihuje pomerne mladých ľudí. To je naozaj, že sú to ľudia okolo 45 rokov a viac. Tak. Tam to niekde začína. Tak. Vy ste spomínali dokonca pacienta, čo mal 34. Takže toto je naozaj vážny problém, že sa to týka skutočné ľudí, ktorí Presne, sú v úplne tak, produktívnom hovoríte. veku. Mňa zaujímavá vec je, že ja som podľa mňa... Pred... 30 rokmi mal jedného pacienta s primárnou progresívnou afáziou. Ani ja, ani moji kolegovia neurologia sme netušili, čo to je. Bol to 52-ročný muž, veľmi vysoko postavený, ktorý povedal, že niečo sa so mnou deje. Uh -huh. Ja sa bojím vystupovať, lebo ja som bol veľmi komunikačne veľmi zručný a, a zrazu a výrečný. A mne nenapadajú niektoré slova. Uh -huh. Ja som si všimol, že zredukujem moju výpoveď na kratšie vety. Nikto si to nevšimol. Ja používam radšej synonymum, lebo ma nenapadne slovo. Však to všetci používame ako stratégiu. Keď, ho bol, keď sme ho vyšetrili Freddy pred 30 rokmi, nič sa mu neurologicky nenašlo. Psychologicky bol úplne v poriadku, nemal poruchy pamäte. Nevedeli sme, čo to je. A ak moja kvázi kariéra začala, to bolo vtedy, že v taký odvážný odvážny mladý chlapec som napísal do Kanady profesoru Andrew Kertesovi, významná osobnosť v afaziológii, čo je toto, že my, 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 nevieme, že či by nám neporadil. On mi v tom čase, to bolo pred 89. povedal, že, že asi to a to, ale však keď máš čas, tak sa zastav u mne. v Kanade, som to, tak kde sa ja tam zastavím. 5 rokov na to som u neho býval. A, a vtedy som sa, áno, a vtedy som sa začal akože venovať, ale musím povedať, že nie až tak intenzívne, lebo som sa, že dobre, toto je taký typ afázie, že dobre vidíme ho, vieme o ňom, ale oni sa zhoršujú. Uh -huh. že ja viem, že tie neuróny tam odumierajú, tak, tak máme my, a to znie veľmi krúto, že máme my strácať náš čas a energiu, tam nemáme sa venovať tým, kde naozaj vieme pomáhať. Dnes si to vôbec nemyslím, dokonca si myslím, že sa zhambím na to, že mi to uh -huh. vôbec napadlo. Lebo... Ja mám teraz veľmi veľa, najmä pracujem klinicky na neurologickej klinike v Prahe, na lekárskej fakulte. A tam mám už 60 pacientov vyšetrených, ktorých sledujeme, ktorým pomáhame. A vôbec si nemyslím, že napriek tomu, že ide o neurodegeneráciu, že my že máme právo sa stiahnuť a povedať, že toto to, to, to nie je náš biznis. Ono v, nie je naozaj celkom preskúmané zatiaľ, prečo hmm. tento typ demencie hmm. vzniká, čo sa vtedy v mozgu deje, že skutočne je tam, je tam tých procesov viac, ale čo sú také prvé prez, príznaky tejto frontotemporálnej demencie? A dobre, keď sme spomínali tých nešťastníkov, vystresovaných ako ja na začiatku, Áno. čo držia tresku v ruke a nevedia si spomenúť, čo to Áno. je, tak ako sa odlíši? Toto uh, mm -hmm. príznaky tejto progresívnej, uh, teda primárnej progresívnej afázie Áno. od toho, že skutočne človek má problém s pomenovaním predmetov Áno. kvôli stresu. Trošku taká diskrétna korekcia, že iba časť pacientov s frontotemporálnou demenciou začína primárno okay. progresívnou, lebo existujú pacienti dosť veľká mm -hmm. skupina, ktorú, u ktorých to začína, to je taký, že behaviorálny typ správania osobnosti. a osobnosti mm -hmm. a tak ďalej. Mm -hmm. Toto aj títo ďalší pacienti, o ktorých budem hovoriť, majú ale neskôr. Uh, Existujú u, ne u nich, sú to také tri skupiny, ale dve najmä, uh -huh. podtypy primárnej, progresívnej a ktorá potom prejde do demencie. Inak... Profesor Mezulam, ktorého som tiež stretol, to senzačne nazval, v angličtine poviem, a potom preložím, že dementia of language network, demencia jazykovej A to je to, že v mozgu sa tie patologické bielkoviny ako keby dotknú najprv tých z tej siete, ktorá zodpoveda za to, aby sme hovorili a rozumeli hovorenej reči. No. A medzi prvé príznaky môže byť naozaj to, že nápadne si neviem spomenúť, ale nie na mená ľudí. Veľmi zriedkavo sa to týka vlastných mien. To máme všetci bežne. Podľa nášho výskumu, ktorý sme robili aj s doktorkou Šteňovou, s mojou doktorantkou bývalou, po 70-ky to má každý zdravý človek. A dokonca aj po 60 trošku ten výkon klesa, samozrejme. Ale toto je nápadne, že sa to týka bežných vecí, že si nespomenie na toto a začne to možno iba opisovať. Mhm. Potom môže mať, že trošku skrátí slovo, namiesto električka povie er, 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 mhm. Trošku ako keby v tej realizácii toho. U, iný typ je taký, podľa mňa ešte klinicky možno ťažší, že prestáva on dobre plynule rozpráva, obsahovo prázdnejšie, nerozumie tomu, čo sa mu rozhovorí. Mm -hmm. To by bolo, Čiže že poviem, že, a že, poviem mm -hmm. že prosím ťa, ukáž mi tu na stole, kde je pohár. Ja myslíte, že pohár... Po to ja som nikdy nevidela pohár. Mm -hmm. Že ani nevie, čo sa mu, hoci tie slova opakuje, ako som to aj ja opakoval, absolútne sa mu stráca obsah, hovoríme tomu, že semantika, význam mm -hmm. slov. A títo pacienti... A toto sa tak ako ro rozširuje a zhoršuje. Ja som s jedným takým človekom hovorila, ktorý mal manželku, ktorá mala má túto frontotemporálnu mm. demenciu. A on mi povedal, že tam práve sa dialo to, že ona ako keby neadekvátne reagovala mm. na to, čo jej ľudia hovorili, lebo je logické, že asi ľudia sa to zo začiatku snažia nejakým spôsobom Áno. kompenzovať ale v, proste sa im to neúplne darí a v tom sociálnom styku vyzerajú potom proste neohrabaní, dá sa Áno. povedať, že zrazu reagujú inak, než reagovali predtým a to okolie si to všimne. Ale keď sme hovorili o tom, že dá sa pomôcť aj týmto ľuďom, alebo pomáhate im, vy... Viete ako logopédi, čo dosiahnuť u takýchto ľudí? Že tie schopnosti odchádzajú pomalšie? Alebo že e, tým cvičením viete dosiahnuť, že tie, ktoré sú ešte zachované, fungujú lepšie? Ako to je? Skoro ste odpovedali na tú <laughs> otázku. Áno, že akože musíme byť veľmi objektívni. Oproti tej vaskulárnym afáziám, kde podľa mňa veľmi efektívne vieme pomôcť v rôznej miere tu si musíme byť veľmi vedomi svojich limitov, že hoci my budeme sa snažiť pomáhať, neuróny odumierajú, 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 že tie patologické bielkoviny, táv a iné, to tam ničia, evidentné. V dvoch veciach. Jednak, že vieme vyšetrením a sledovaním vždy signalizovať, že sa to zhoršuje, ale tým aktuálnym vyšetrením zistíme, že táto oblasť je ešte dobrá, táto je dobrá, tá a na to navrhnúť rodine stratégie, že mne sa zdá, že u pacientov, ktorých niektorých ja ešte klinicky sa im venujem, že čo im ja pomáham je, že rodine hovorím, ako teraz komunikovať, čo by ste mohli s týmto pacientom práve teraz robiť. To je jedna z vecí, ale u niektorých v tých počiatočných fázach naozaj vieme efektívne pomáhať aj veľmi podobnými postupmi, ktoré robíme pri vaskulárnych fázach, že učíme ich stratégiu hľadať napríklad synonymum. Keď nevie, čo to je, tak to začne opisovať, hovorí tzv. Akože cirkumlokúciu. Tak povieš, no tak však tá vec, ktorá však toto zo skla, čo tu mám a tá voda, však to mám vieš. a potom človek rýchlo pomôže a, pomôže a, a pochopí, a, a pochopí vlastne. o, čo, o čo pôjde. Očiň, Čiže ja sa aj dávať tie kratšie vety miesto tých Dávať tie kratšie vety a áno, tak ďalej. Áno. Čiže vieme pomôcť. Uvedomujem si, že oni sa budú zhoršovať a mám mnohých pacientov, hmm. najmä v tej pražskej vzorke, ktorú sledujeme výskumne s profesorom Rusinom, takým významným neurologom, ktorého teraz srdcová záležitosť je primárna progresívna fázia, tak sledujeme a niektorí už z nich nehovoria. Tak Aha. im som, jedným alebo aj druhému, navrhol tzv. augmentatívnu komunikáciu. To sú náhradné komunikačné systémy. Pre jednu rodinu sme navrhli také malé piktogramy, pomocou Aha. ktorých ukazuje tento pacient. Respektíve, jeden z nich, ktorému sa teraz venujem, tak ako systematicky už rok a pol, veľmi zle už hovorí a on sám prišiel, že on by chcel vedieť nejaké alebo používať nejaké manuálne znaky. Sami začínali s manželkou, fascinujúci manželský pár, sami vymýšľajú manuálne znaky, ktoré keď on nevie povedať, tak to ukáže manželke a zrazu komunikácia pokračuje. Ich teraz rok a posledem, každý mesiac sa pripojím a, a ukazujú mi, ako, ako, ako prosperujú, napriek tomu, že ich zjavne klinický obraz sa zhoršuje. Aha. Je to úžasné, že skutočne čo sú tie rodiny, týchto ľudí schopné ano. urobiť pre svojich ano. blízkych. A zase naopak, že v, ako sa ten vzťah v podstate možno, že aj prehlbuje často tým, že, že ten človek je na tom horšie, ako si oni dokážu pomôcť aj takto, aj takto sami doma. Vy ste hovorili, že sa pripojíte. Vy máte pacientov aj online. Vy ste ano. tohto pána, ktorého ste mi hovorili z Prahy, vy ste dokonca hovorili, že ste mali pacienta, ktorý už nerozprával. Mm -hmm. A ako keby sa tá reč ano čiastočne obnovila alebo vrátila. Mm -hmm. Ja som sa vás tedy pýtala, že či je to preto, že ten pacient sa zlepšil. Vy ste povedali, že nie, že skôr sa posilnilo ešte to, čo tam bolo a čo, tak. to, čo už odchádzalo. Tak, presne mm -hmm. tak. A na, na margo toho online chcem povedať, a COVID má nejaký... Dobrý hmm. vedľajší efekt pre mňa je online. Jednak aj, že oveľa jednoduchšie viem prednášať online, keď je treba pozvať ľudí, ale v terapii, čo by som pred piatimi rokmi odmietol, musím mu jaká hmm. online terapia v logopédii. logopédii, čo to už je. Však toto... <laughs> dnes, každý štvrtok sa ne, niekoľko hodín pripájam za na neurologickú kliniku s kolegyňami preberáme pacientov, respektíve aj niektorých pacientov. Dokonca dnes, keď mám na to priestor a čas, tak sa mi a na žiadosť niektorých neurologov vyšetrim niekoho z Prešova, čo by asi nepricestovali. Pred dvomi týždňami, mesiacmi, pardon, som vyšetril jedno pána z Izraela, slova, ktorý tam žije a má podozrenie, kvôli trošku aj Bruce Willisovi si ľudia mm. teraz šímajú reč, že, že sa mu trošku, že či by som ho nevyšetril. Minule som, keďže viem veľmi dobrá, bo môj materinský jazyk je maďarčina, som vyšetril jednu pani vo Švajčiarsku, ktorá je maďarka, ale je vo Švajčiarsku, že som ju vyšetril v tom jazyku, lebo sa, to znamená, že, že mne sa zdá, že online je, je to priestor, ktorý nemôžeme ignorovať. Uvedomujem si limity, uvedomujem si aj rizika, ale je to je to jedna z ciest, ako týmto pacientom môžeme pomôcť. A to, čo ste povedali, že naozaj pre rodinu je to záťaž, ktorú si nevieme, nikto predstaví, ktorý sme s nimi nežili a nezažili. Akože veľmi my máme ako pri afázii, my máme prvýkrát afáziu, my máme prvýkrát frontotemporálnu demenciu a je to veľmi ťažké. Našu úlohou byť im nápomocný, sprevádzať ich, ale aj pomáhať takto. A oni, pre nich dôj sem a dochádzanie môže byť problematické a online sa pripojiť je oveľa, oveľa jednoduchšie. Hoci v tomto asi nie sme všetci jednotní, ani logopédi, či online terapia áno alebo nie. Ja som absolútnym zástancom, keďže aj vidím, čo sa vo svete deje. Ako v, možno naozaj tam jediné riziko, sú nejaké komunikačné šumy, čiastočné, ale to môže vzniknúť aj v osobnom styku. Určite. Ale tá dostupnosť podľa mňa to je neuveriteľné, že vy viete niekoho vyšetriť v Izraeli. Ano. Viete sa mu venovať ano. a v, on môže mať odborníka na Slovensku, ten človek ano, a vie, vie fungovať. Pr problém by bol aj ja si uvedom GDPR, že, že tie aby neunikli, lebo nakoniec sú to intimné informácie, diskrétne informácie, že asi keď sa vytvorí dostatočne. Uh -huh. zabezpečený priestor v rámci tohto priestoru online, tak áno. Ja si myslím, že toto bude hudba budúcnosti, alebo je to už prítomnosť, len musím byť voči tomu otvorený. Keď sme v... hovorili v podstate, naozaj, vy ste hovorili o tej jazykovej sieti uh -huh. a o demencii jazykovej siete, mne to napadlo tak, že, alebo teda rozmýšľal som nad tým, že sú teda diery v tej jazykovej sieti, uh -huh. že sa tam vytvára teda niečo také. Keď títo ľudia majú problém s, naozaj s tým vyjadrením, hovorením. V, dá sa im nejakým spôsobom... Teraz vidíte, teraz mne vypadla otázka, ale, ale nevadí. Rozmýšľala som nad tým, že či tá jazyková sieť je naozaj, že niečím, niečím nahraditeľná. Že či tie ľudia napríklad čiastočne používajú jazyk a čiastočne používajú znaky. Dá sa aj to. Výborne, áno, že jedna z možností je, že bude kompenzácia, že uh, hoci pri neurodegenerácii to až také výťazné nie je ako pri vaskulárnych príčinách, etiológiách, ale že preberajú iné oblasti v mozgu v rámci takého kompenzačného mechanizmu. To znamená, že tie oblasti, ktoré možno vo vývine, v rannom vývine, boli účastné na reči, ale pretože sa vytvorila jedna hlavná línia, tieto trošku zaspali a sú tam. Respektíve, čo je veľmi zaujímavé, nové výskumy to dokazujú, že vieme, že skoro všetko a veľmi veľa vecí sa deje v ľavej mozgovej hemisfére z hľadiska reči. A práva bola vnímaná, že taká menej dôležitá z hľadiska reči. Nové výskumy, magnetická rezonancia a funkčná magnetická rezonancia dokázala, že pacienti, ktorí majú nejaké poškodenie v ľavej mozgovej hemisfére, isté obdobie sa veľmi zaktivizuje práva mozgová hemisféra, prebudí sa, že halo, som tu aj ja a ja môžem podporiť. Nie úplne tak 100% ako ľavá, ale môžem pomôcť. A práva hemisféra vykazuje oveľa väčšiu aktivitu v tých istých oblastiach, len na druhej strane mozgu, v tých rečových oblastiach, v tej jazykovej sieti, ktorá neň bude až taká, taká presná, rovná ako to tam. Ja som sa práve to je, chcela opýtať, že, že či sa nejaká mení tá komunikácia a, tým, že to vytvára a, tá práva hemisféra. A to je jedna z vecí. A druhá vec, druhá vec je, ale vieč, čo je veľmi... A to, som, to nechcem nepovedať, lebo ma to veľmi potešilo, že predstavte si. Ale tie výskumy ukázali, že po pol roku, potešite sa, Lava urazí, že ale prereš som tu ja a začne sa aktivizovať. Že akože dobre, dobre, že si mi prvý po... zjednodušujem to, som veľmi pomáhala. Lava sa opäť aktivizuje a zapoja sa tie oblasti, ktoré až tak silno neboli zapojené do fungovania toho, toho procesu, zapájajú sa opäť je oveľa väčšia aktivita mm. potom v ľavu. To znamená, že vznikajú úžasné mechanizmy v Čiže mozgu, prepojenia, sa prepojenia, prepojenia... obnovujú alebo oh, vytvárajú sa nové. Tak, presne, tak. To znamená, že možno, že tá ľavá hemisféra sa možno nejako zotaví za ten čas. Áno, to je taký môj... Môže byť, Áno, že, uh, že mala čas... Taká moja naozrej. predstava. Ale je to taký ako laický pohľad. Samozrejme, na to existujú rôzne vysvetlenia. Uh, keď uh, naozaj... Um, tá reč proste nejakým spôsobom um, sa stane toto, už aj to, že sme unavení, sme vystresovaní, že skutočne vznikne táto nevýznamná, ale ne, nepríjemná záležitosť, že človek si nevie spomenúť um, na m, mená alebo teda aj pomenovanie predmetov. Vieme my nejako ten náš mozog chrániť? Môžeme my uh, robiť niečo preto, aby sa nám toto nedialo, aby sme tú reč proste nejakým spôsobom trénovali ale, alebo aby sme ten mozog nechali oddychnúť, aby teda sme dokázali... <súdňujem> Zase rozprávať plynule bez zásekov mm -hmm. a bez toho, aby sme si nevedeli spomenúť na otázku ako ja teraz. Vieme sa my e, nejakou psychohygienou dopracovať k tomu, že e, si tie centra pre tú tvorbu rečí hýčkame, že si ich dávame na teraz otázka smeruje ako prevencia, kým to ešte Možno, nemáme. Um, alebo, alebo už keď to máme. Prevencia demencie asi neexistuje úplne. Áno, tak, takáto. Respektíve trošičku áno. Trošičku že so, áno. Sociálna izolácia mm -hmm. je negatívnou, že negatívnou vecou. Keď aj pri tejto že Všetci, ktorí majú tendenciu sa stiahnuť trošku, menej byť sociálne aktívni, menej kognitívnych úloh riešiť, tak Áno, lebo čo je taká dobrá správa pre ľudí, ktorí sú vzdelaní a, a napríklad aj bilingválni alebo poligloti, uh -huh. čo sme my, máme dobrú správu pre nás, že sa nám vytvorí kognitívna rezerva. Čo je výborná vec. Kognitívna rezerva znamená, že niekde v, v ústých oblastiach to tam schované trpezlivo čaká, že keď niečo príde, uh -huh. tak sa prebudí a začne fungovať. Existuje jeden výskum v Indii, to je taká zaujímavá vec. Opäť to zjednoduším, je to komplikovanejšie, ale pre, pre túto reláciu to zjednoduším, že priemerný nástup aj kognitívnych deficitov pri Alzheimerovej demencii v, v Indii je o 3 až 4 roky neskôr ako v monolingválnej populácii. A to je preto, lebo Indovia používajú jeden, dva, tri jazyky od detstva. Paralelne a to známe posledky. paralelne a stále majú zaťažený mozog z hľadiska reči a jazyka. Je tam ten tzv. code switching neustále a u nich ako keby sa vytvára trošku kognitívna rezerva mm. a existujú výskumy, že u vzdelaných ľudí, ktorí stále používajú kogníciu a kognitívne procesy svoje intenzívnejšie, je to trošku ako vytvára kognitívnu rezervu a veľmi významné, čo je výborná vec, je bilingvizmus alebo alebo polygloti, viacjazyční ľudia. Mm. Čiže v, tam je ako keby potom naozaj niečo schované, čo nám môže pomôcť v prípade Napríklad, v prípade, áno, že áno, áno. vy ste spomínali teda viac viacjazyční ľudia, ľudia, ktorí hovoria viac jazykmi pomáha, napríklad aj hudba? Áno, uh -huh. nevieme či... Ja som si aspoň teda není vedomý nejaký výskum. je niekoľko vý, výskum, ktoré ukazujú, že huslisti a teda všetky tí, všetci tí hudobníci so sláčikami, že majú niektoré oblasti v mozgu, najmä tie motorické oblasti vo frontálnom čelovom laloku, ako keby viac diferencovanejšie, ale čo sa týka reči, nechcem nejak improvizovať, aby som povedal, že neviem, ako je to s rečou. Uh -huh. nevylučujem, že to tak je. No, minimálne preto, lebo existuje jedna terapeutická technika, ktorá sa volá, že melodicko intonačná terapia. A to je pre pacientov s afáziou, ktorí vôbec nevedia hovoriť. Uh -huh. A štartujeme im reč takou melodickou, špecifickou rečou s specifickými úlohami a ja som zažil mladého, to bol taký futbalista mladý, asi 40 ročný ktorý mal afáziu mesiaci už nič nehovoril a začal som s ním robiť túto melodickú intonačnú terapiu on začal pomocou tohto nechcel to robiť, mm -hmm. pretože čo to tu robím Nechcel to robiť a začal produkovať tie stereotypné veci, ktoré s ním cvičím a potom na to sme potom nadbudovávali ostatné veci. Že ste Takže to na to áno. Nadstavili. Áno. Keď ste to Keď ste to povedali, ja som si teraz predstavila bábetka, ktoré mm -hmm. predtým, než začnú rozprávať, vydávajú rôzne také zvuky a vlastne reagujú na ne dospelí často áno. tiež zvukmi. Moja mama bola liečebná pedagogička áno. a ona mi hovorila, že musím reagovať na bábetko, keď ono mi a proste niečo tam áno. vyprodukuje, tak ja by som mu mala podobný zvuk vráť a že vlastne na základe toho sa tá reč... Alebo aj naopak, že toto není moja oblasť vývinová problematika logopédie, ale že u malých bábetiek je najprv také, že budoveť vedť javotanie, že hovoríte neskoro okolo 7-8 mesiacov, je to opäť zjednodušenie, že také, že nápodobňujúce, že keď to my robíme, začnú to aj oni robiť. Čiže možno, že naozaj sa na tej melódii potom na týchto cvičeniach dá tá reč stavať a dokážu si tí ľudia vybudovať ten rečový systém ako keby naozaj, že opäť že je to také, že sa učia rozprávať od začiatku, mm. alebo sa tam naozaj obnoví, vedia, ja som aha, rozprávať vedel aha, aha. a že sa to len vráti. Dobre, áno, ja by som povedal, že to druhé je oveľa uh -huh. viac pravda. Že, mm, ak by som mal tieto dva typy tieto dva afázy rozdeliť, že tá vaskulárna ciev na poporážke a tá druhá, v tom prvom prípade si predstavme, že tie slova, že to je taký slovník alebo knižnica, tak problém je, že prístup do knižnice k slovám. Stratíme kľúč? Áno, že nevieme, alebo nevieme, pôjdeme tam a nevieme nájsť knihu a nevieme kni vyťahnúť knihu a slova. To sa volá, že prístup k mentálnym reprezentáciám slov. Uh -huh. Kým žiaľ, pri tých neurodegeneratívnych, to sa tam gumuje, uh -huh. že tam to nebude problém prístupu, ale volá sa to, že degradácia. Aj tak sa delí kvázi trošku, že tento typ afázie je accessing prístupu a druhé je degradácia. Čiže napriek tomu, že s nimi budeme robiť, žiadna rodina by si nemala vyčítať, že nerobím dosť dobre, lebo žiaľ, neuróny, tie patologické proteíny niektoré začnú ničiť neuróny, takže im nezabránim ani týmto. Treba veriť tomu, že naozaj, ako je to v Alzheimerovej chorobe, že už sú blízko naozaj ano. rôzne terapie, lieky. Ano. Pán profesor oni robia na vakcíne proti Alzheimerovej chorobe, ano. tak snáď sa to aj pri týchto ďalších demencie, ktoré súvisia teda, alebo s ktorými súvisí strata, reči objaví. Pán profesor, ja vám nesmierne ďakujem za zaujímavé informácie. Toto bol veľmi zaujímavý podcast aj pre mňa, musím povedať. A ďakujem, teším sa. Toto bol podcast jej zdravie, ja sa volám Marcela Fuknová a bol s nami pán profesor, pán Logopet, pán, pán profesor takže ešte raz ďakujem pekne. Ďakujem pekne a teším já... sa niekedy na budúce. Ďakujem pekne.